Čau ľudia, zdravím vás opäť Ross, som tu s kamošmi. Čau. Čau. No, pozvať ho. No a je to Skyblock, je to obyčajný server, ale je to veľmi veľká sranda. No, by sme sa mohli pustiť do hrania. Vy nerob, ty debil. To som musel natočiť na záznam. No dobre, normálne hra, bože. Dobre. Dobre. Poď. To máš základ. Nechaj ho tak. Života. OK, no tak ty nám tu, ja tu poťažím strom a vy sa snažte pokopať tú hlinu. Ale neberte nič z tej česty. Však sadenice potrebujeme sa na... Sadničko, padni, prosím, padni. Jo, jablko. Prosím, sadenica. Padni. Drevo bola, jo, konečne mám 4 drevo. A že nevieš hrať Skyblock, ty kokos. Ja? No? Ja ho hrám prvýkrát, tak čo sa čuduješ? Jak víš, čo máš robiť? Čak si mi povedal, že pokoďte hlinu. Dobre, lebo ja keď som to povedal svojmu kamošovi, ja som mu povedal, ne, ja mám pri sebe drevo. Dobre. Ne, toto už ne. Čo? Toto už nie? Dobre. Hej, dajte mi niečo, ja nemôžem vyskočiť, nedočahnem na to. To sa odpadne samé. Tu máš... Hej, ty debi, ja som mal sejnicu. Aha. Ja ju mám, stromčeka nie. A ešte je jedna. A ja som ho zasadil. Dobre. Ja mám 2 dreva. Jaj, to sú jej. Ja spravím cobble generátor. Opovaž sa ma zhodiť dole, mám všetko svoje drevo. Ja? Ne. Ja ťa nezhodím dole. Však sa nesúď asi, nie bože. Joj. OK, no tak ja by som to vykopal teda, no daj mi hlinu. Aldumek. Alex, ty... Ja zoberiem tu ten piesok. Nechaj to. Fuj to. Čo? Ja tam dávam iba veci. Ne ty, hovorím Iggy. Izix, fuj to. Aj. Fuj to. Ne. Ču. Najprv urobím nekonečný, či? Jak sa to robilo do prdele? Jo, aha, áno, najprv sa urobil nekonečný. Ja to radšej nechám roztopiť, lebo ja sa bojím, že tuto keď rozbijem hlad, tak to nevyteče. Ale nie, ja som to skúšala, uhni odtiaľa Dumek. Jo, aha, ok. Super, teraz ma nechajte chvíľku pracovať? Dalo by sa to tak nazvať. Na čo tam pre Boha kopeš takéto jamiska? Tibe je, že? Je. Máš ho ty. Nemáme motiku. Aha. Ty vole. Spravím motiku? Môžeš. Ja mám piesok, ten dám do česky. Piesok, no. Sme partia negrov, takže sa nečudujte, kebyže nerozumiete našich významov. Ty čo som to kecal za blbosť. To nikto nevie. To je holá pravda. Hej, prečo mi nejde otvoriť oné... Daj mi tú hlinu. Ja? Nie ty. Tu máš. Prečo mi nejde otvoriť oné... Česta? No? Jak to? Chytaj, tu máš ešte. Á, už ide. Ja to nemôžem otvoriť s ničím v ruke. Alex, choď odtiaľ dole, lebo to zhodím. Ty vole, zase. Ja to vystrihnem. Mám? Ja to neviem. Ja tak nevieš. Ja viem. To čo tu tam bude? Cobblestone generátor. Myslím, že keď lava ide na vodu... Ne, do prdele, tak to má. Aha, keď ide lava na vodu, áno. Kurník šopa. Ale, shit! Kurník. Takže tam musí byť najprv voda, hej? Počkaj, takto lávu. Potrebujem jednu... Nechajte to teraz. Jednu dobrovoľnú hlinu potrebujem. No sakra, tá dobrovoľná hlina mi padla dole. Strašné malé miesto, ty keď spravím ten... Aj tak sa to dá. Takto, toto som potreboval.
Tyva, teraz ešte zhorím aj s tým kýblikom, nie? Hop, láva, preč. Stráť sa, fuj. No to si robí srandu, ja tam urobil nekonečný zdroj. Čiže to tam. Tyva, nekonečný zdroj, kokos, čo to kecám. Hej ty, moja hlina. A to na čo robíš? Uvidíš. Ja idem dole pomaly. No a dole. Je tak. Neskús tú vodu dať preč. S prepáčením, keď pôjdeš dole, tak ti tak skapeš. Opovažte sa na tú vodu preč, ja mám pri sebe kýblik s lávou. Diego, Ja máme nedávam preč asi, keď nemáme kýbel, ne? Jo, aha, dobrý nápad. No keď tam položíš blok, tak ona zmizne. Ja viem. No, kde je blok? To To máš... je trošičku urážlivé, nezdá sa ti? Ty vole. Nezdá sa ti? Nie. Ty vole. O čom sa budeme baviť? To nikto nevie. Má Vlado pri sebe volá čo? Nie. Máš babu? Ty vole! Okej, robil som krom. Sakra, on padol dole. Ne, ja mám pri sebe kýbel. No a to mi je jedno. Ne. No, rob ten generátor. Hej, rob ten generátor. Čo? Že rob Že ten máš generátor. robiť generátor. Jo, Kubo. Ale máš trošku tam. ináč než podľa mojich výpočtov.